Túto reláciu vám prináša Bona Sprejmov. Bona. Chránime vaše parkety. Pekné pracovné ráno a ak ho pracovné nemáte, tak ho mať môžete. Blíži sa jar a ak ste si náhodou povedali, že konečne začnete niečo robiť, ideálne doma, napríklad, že si vymeníte podlahu, ale chcete pritom ušetriť čo najviac peňazí, nemusíte si volať drahé firmy. Možno to zvládnete, zvládneme sami. Ja som si povedal, že sa to naučím, toto sa mi zíde samozrejme, no a toto tiež, a ak nie na parkety, tak určite na Mareka, keby mi nechcel prezradiť, ako na to. Naučíme sa brúsiť, tmeliť, lakovať či klásť novú podlahu. Marek, najprv daj sem ruku. Dobre, ahoj, to pre prípad, keby si nechcel prezradiť všetko. A teraz už povedz, chcem naozaj ušetriť, ale mám staré parkety, chcem ich zrenovovať. Čo všetko ma čaká? Čaká nás zhruba 2 dní práce. Budeme potrebovať k tomu stroje, šikovné ruky. Zvládne to každý domáci majster. Čím by sme mali začať? V prvom rade si odstránime obvodové lišty. Ruku naspäť. Ďakujem. Pripravíme si plochu, očistíme ju od nejakých kamienkov a môžeme začať brúsiť. Pozdĺž obvodových múrov a na okrajoch použite menšiu brúsku pre dokonale jemné brúsenie kotúčovú. Nezabúdajte, brúsenie má niekoľko stupňov a radšej neskúšajte niektorý z nich preskočiť. No a nebojte sa prachu, tento spôsob nezanecháva totiž takmer žiadny neporiadok. A môžeme ísť na ďalší krok. Namiešame si tmel pudingovej hustoty a vytmelíme medzery medzi parketami, škrabance či iné nedokonalosti. A nakoniec môžeme lakovať. No nezabudnite, ani ten najdrahší lak vám nezaručí dobre vyzerajúcu podlahu, ak nebola predtým správne vybrúsená. Čiže začnite správne, skončíte správne. Lak totiž zvýrazní všetky klady i nedostatky. A keď na záver zbadáte v podlahe chyby, môžete začať odznova. Iná cesta nebude. To sa nám však nestalo. Marek, bazukou sme si dali lepidlo, vidím, že už teraz dávame podlahu. Na čo si dávať najväčší pozor? Najväčší pozor si treba dávať, aby nám pekne tie diely sedeli dohromady, aby sa nám netvorili medzery, pretože používame parkety, ktoré už majú na sebe povrchovú úpravu, to znamená, že už ich nebudeme lakovať, čiže hneď po nalepení môžeme používať. No a kľúčom k údržbe atraktívneho vzhľadu podlahy je jej pravidelné umývanie špeciálnymi čističmi na parkety, ideálne s neutrálnym pH nepoškodzujúcim lak. Ja si už užívam zaslúžený oddych. Dúfam, že vy tiež, že sme sa spolu niečo spoločne naučili a že tá nová podlaha bude stáť za to. No a teraz stačí už len upratať. A ideálne je, keď na to niekoho máte. No a z Mareka je celkom šikovná gazdinka. Ale toto už nie je súčasť dnešného manuálu. Ale otázka iná. Blíži sa Veľká noc. Pozrite sa, ako sa to Lenke hodí do ruky normálne. Taký mop. Vy upratujete, alebo už máte vyupratované? Tak, alebo manžel upratuje? Manžel neupratuje ešte, ale zvyknem upratovať ja a ešte veľkonočné upratovanie neprebehlo, takže ešte ma to čaká. Melindu to ešte čaká. Ako vy ste na tom priacili? O tom sa ideme dnes rozprávať. Bona sera, señorina, bona sera. Čo? Tak to vieme my upratovať, čo? Čo? A toto je, vieš čo, úžasné, dvaja muži, teda vrátim teba a Mareka, a teraz budete učiť upratovať. Aha, no tak ja sa nechám Marekom radšej poučiť, pretože ja sa veľmi do týchto fičúskych záležitostí nevyznám. A už keď si začala, Leni, tak skutočne ja som minule skúšal, dobre, tú laminátovú podlahu. Mm-hmm. Dal som všetko som urobil tak, ako má byť. Proste dal som si aj saponát, alebo nie saponát, no ale tú záležitosť špeciálne na laminátovú podlahu. Čistič. Áno. Aj tak mi zostali šmuny. Čo som urobil zle? Je to vlastne kombinácia kvalitného čističu na podlahy a mikrovláknovej utierky, ktorá zachytáva nečistotu do seba. Mikrovlákno je známe tým, že špinu pekne zachytí do seba a nepustí ju von, takže potom vznikajú tie čmuhy na podlahe. Mm-hmm. A keď mám laminátovú podlahu, môžem používať napríklad taký saponát? Keď chcem ušetriť? Dá a ja to myslím vyskúšať? Nariad, som normálne. Nariad, normálne, to je nariad. Čo? Dá sa to vyskúšať, ale je rozumné používať nové ekologické prípravky určené priamo na tie podlahy, tak aby vlastne tá podlaha bola vždy pekne čistá, veľmi dobre odmývajú nečistoty
a nezanechávajú žiadne stopy na povrchu. Mm-hmm. Marek Miček z Bona SR nám prišiel porozprávať v podstate nejaké tie tipy a triky, ako Lenka už naznačila. Mnohí ľudia, ale vážne, ja som kedysi tak ešte rozmýšľal, že však pení to, je to také nejaké akože čistiace, tak použijem hocičo. Mm-hmm. Ale kedysi nebolo to dostupné toľko, to je pravda, také že množstvo. Čiže v podstate sa rozlišujú aj na parkety, na drevené podlahy. Že by mal byť špeciálny prášok, alebo sa čistiť. Prípravok je doporučené vždy použiť vlastne taký, aký výrobca tej podlahy doporučuje. Uh-huh. Po prípade používať prípravky s mierne neutrálnym pH, ktoré nepoškodzujú vlastne povrch tej podlahy, uh-huh, a zároveň zabezpečia dokonalé vyčistenie. Ako často by sa mala podlaha čistiť? Vždy iba na Vianoce a na Veľkú noc, alebo to, áno, častejšie? Stačí. Stačí. Samozrejme podľa potreby. Uh-huh. Tieto nové čističe môžeme používať vlastne aj denne, ale minimálne raz do týždňa by sa malo na vlhko postierať tá podlaha. Uh-huh. Minimálne. Mne sa páči, keď sa tam váľajú tie chumače. To je super. Krásny doplnok. To je každý druhý deň predpokladám. Áno, že to je úplne perfektná záležitosť. Dobre, ale skutočne tie spôsoby čistenia sú rôzne. Ty si spomínal tie mikrovlákna alebo mikrovláknové utierky. Áno. Čiže normálnou handrou, keď to pucujem, tak to asi nie je až také kvalitné. Klasická handra, bohužiaľ, tú špinu len roznáša ďalej po tej podlahe. A hovorí, mikrovlákno má vlastne duté vlákno, ktoré zachytáva tú nečistotu v sebe a potom ju nepustí na tú podlahu. A potom ju musím vyčistiť. Tá nečistota sa vlastne uvoľní až vtedy, keď tú mikrovláknovú utierku buď prepláchneme v rukách potečúcou vodou, alebo ju môžeme kľudne oprať na 60 v pračke. Samozrejme, nesmie sa používať aviváž. Nesmie? Prečo? Aviváž vlastne zničí ten účinok toho mikrovlákna. Dobre, a stane sa z toho obyčajná handra, ktorá bude robiť šmuhy potom. Počkaj, otázka. Teraz akože raz použijem aviváž pri čistení toho mikrovlákna a koniec, šmitec? Áno. Vybavené. Už nikdy nebude už normálne. Pozor, obyčajná toto handrička. Toto je vzácna rada, pozor. Takže ešte raz to zopakujeme. Čiže žiadna aviváž. Žiadna aviváž. Lebo pri uterákoch sa to tiež neodporúča. Normálne klasické uteráky tiež sa nemá používať aviváž, lebo potom ten sací efekt pri uterákoch sa stráca. To isté pri mikrovlákne. No tak dúfame, že sme vám nejakým spôsobom poradili. A keďže vy ste veľmi pozorní a zapojili ste sa do našej celorannej úlohy, vy máte jedinečnú možnosť teraz vyhrať dva takéto úžasné mopy a na záver ďalšie tri. Presne tak, teraz dáme dva, ďalšie tri nám zostanú, priatelia, pretože ako sme hovorili, aj Marek nám to vlastne prezradil, umývať treba aspoň raz do týždňa, navyše sa blížia veľkonočné sviatky a chcete sa predsa ukázať pred susedmi, ako tak dobre je. Ako správna čarodejnice teraz prifrčím. Štartuje. Áno, štartuje. Už tak dve mená by sme potrebovali, aby sme vedeli, komu môžeme závidieť. Ako prvá bude umývať Daniela Dulgerová, Banská Štiavnica. Gratulujeme. Blahoželáme, takže Daniela Dulgerová získava práve tento mop praktický. V podstate ono je to, lepšie by som povedal, že na také fajnové veľkonočné upratovanie vás poteší tento pomocník Bona Spray Mop od spoločnosti Bona. Nepotrebujete vedro, jednoducho. Úžasné. A aby neumývali len ženy, máme tu mop aj pre Pavla Fialu do Topolčian. Gratulujeme. No a ak chcete tento mop získať aj vy, zapojte sa do našej celorannej úlohy, tak to som zašušľala, do našej celorannej úlohy, ktorá znie. Pýtame sa vás na Hlas Československa, či Simona Feherová má postúpiť ďalej alebo nemá, či si ju má Rytmus vybrať. A takisto, čo si myslíte o Veronike Zuzulovej, či má ostať v slovenskej reprezentácii alebo nemá? Nuž, aj keď mám taký pocit, že v tomto prípade to nie je celkom otázka Veroniky, ale skôr na slovenský lyžiarsky zväz, či ako sa volá zoskupenie ľudí, ktorí ťažko púšťajú peniaze na dobré veci. Som sa premopovala k Jamelovi. Áno, Jamil, servus. Ahoj, Lenka, keby ti nevyšiel ten mop, tak môžeš sadnúť na rýchlik, ak sa chystáš cestovať počas veľkonočných sviatkov. No, teraz ideme odovzdávať napríklad také mopy. Máme veľmi tri. Akčná, počúvaj. Áno. Poď, poumývajme to tu. Poletíme. Dnes tu máme skutočne veľmi šikovné mopy, ktoré v podstate nepotrebujete vedro k ním, pretože sú to pomocník do domácnosti Bona Spray Mop od spoločnosti Bona. Sú to pomocníci a zároveň prví dvaja získajú ešte aj lístky na Cirkus Aquatico, ktorý sme dnes mohli kochať sa ním a obrázkami z neho. A výhercovia sú Kristýna Smilancová z Pištka Nová Ves, Tomáš Čataj Prievidza a Klaudia Nová Košice. Blahoželáme všetkým trom, ale iba prví dvaja získajú aj lístky. Túto reláciu vám prináša Bona Spray Mop. Bona. Chránime vaše parkety.